Ja sa veľmi teším teraz na vystúpenie ďalšej kapely. Ono totiž to každý muzikant, aj keď si to nechce priznať, alebo proti tomu bojuje, ale je do určitej alebo aj väčšej miery ješitný. A nemôže byť lepšie nič na pohľadenie muzikantskej ješitnosti to, ako keď niekto hrá jeho skladby. To je, myslím, ako vrchol pohľadenia muzikantskej ješitnosti. A my keď sme na Vianoce, na Vianočnom koncerte v roku 2007 v Kremnici rozpustili alebo prerušili činnosť Tajfu, tak sme nevedeli, že či tie piesne vôbec nejako budú ešte žiť alebo kde sa počúvať. Ich len zo pár nahratých na jednom CD-čku. No ale zistili sme, že tie piesne žijú. A o to všetko sa zaslúžil Ujo pán učiteľ Robin Robo Neuschl, ktorý podnietil partiu folkových zanietencov, ktorí mali niečo spoločné, menej alebo viac, zo základu umeleckou školou Žiari nad Hronom. A začali tie tajfácké staré veci hrať. A už pomaly sa začínajú aj nazvučovať, takže uvidíme, ako to bude vyzerať. Ja sa teda veľmi osobne teším. A keď som minule vravel, že ďakujem Uhrošovi aj Dušanovi Francu, že recykluje takto vyslúžených folkáčov, tak teraz zároveň ako v rôznych činnostiach, tak teraz ďakujem Robinovi, že nám takto aj osviežuje pamäť, že či ešte si vôbec tie piesne, ako budeme pamätať, ako... Áno, s textami sa bude hrať, áno. To dobré, ja som myslel, či sa osviežuje pamäť bývalých členov. Dobre, ja už nebudem dlhšie hovoriť a zahrávam teda kapela Tonika. Upili si z Tonika, to nebolo moc slovensky. Dúfam, že neskončí to ako katatonika, nejakom krči, že sa rozprúdia. A okrem Toniky použijú aj dominantu a subdominantu. Aj to je možné. Predstavím teda na úvod kapelku. Sme kapelka Tonika. V podstate zo Žiaru nad Hronom, síce sme zlezení aj z iných miest, ale potom až po úvodnej piesni. No, ja len poviem ešte k tomu, náš repertoár je zložený, ako už naznačoval aj Radko Junás, z tajfáckych piesní. Skupina Tajf v podstate sa rozpadla viac ako pred rokom a tak trošku tá nostalgia akože aj vo mne predsa len akože hrala. Bol som jej členom a povedal som si, že dám dokopy ľudí a ako nejaký ten úvodný, ja neviem, jak to nazvať, projekt, sme si dali, že teda nacvičíme pár týchto tajfáckých piesní, čo bude ako pamiatka na to, čo bolo. No, takže toľko na úvod. Prvá pieseň, Vodácka. Tie šmíry, keď si nevšímajte, my trochu už potrebujeme trošku kúchať do tých papierov, lebo nie sme až takí geniálni. Občas sa stane, že človek sme až tak moc netrebožili. Takže, prvá pieseň, Vodácka. Autorom je Maroš Vojtko, ktorý bol aj lídrom vlastne skupiny Tajf. Je to taká pilotná pieseň, väčšinu teda koncertov sme vlastne oštartovali touto piesňou, takže my sme si ju tiež dovolili dať teda ako prvú. Takže Vodácka. Probúdza sa ráno, s ním stávaš ty a ja. Do tváre ti podpadali kvapky z Dunaja. Vypijeme kávu, čo chladne od včera. Na ústa sa nám už tlačí úsmev z večera. Plávať proti prúdu, loďou to sa ráda. Moc si stratil smer aj veslo, no máš kamaráta. Trávy. A ponor sa do spomienok, čo ti zostali. A potom si večer
s nami zaspievaj. Starú známu melódiu, naj, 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 naj. Plávať proti prúdu, loďou to sa ráda. Od si stratil smera i veslo, no máš kamaráta. Totálne hluchý. A celkovo asi tie inštrumenty trošku viacej znižiť, lebo toto je také veľké. Možno asi tak, menej inštrumentov a viac hlasov. Raz, dva, raz, raz, raz. Tak aby sme to až tu nemali tak moc nahlučené. No a hlavne, aby ste ma vypočuli na tej strane. Raz, dva, tri, štyri. Môže byť? Hej. Lebo vám nepočujem tu. Tie hlasy poprosím sa. Celkovo sme tu dosť tak poprepletaní, tak ako sme mohli byť vo všetkých odposluchoch. Dobre, takže to bola úvodná pieseň. No, povedal som, že sa voláme Tonika. Vznikli sme pôvodne na pôde základnej umeleckej školy v Žiari nad Hronom. To bola tá pôvodná Tonika, totižto. Pred nejakými dvomi rokmi to bolo, tak to boli čisto akože žiaci z úšky. A zúčastnili sme sa Kremnického lasa, kde sme síce akože nezískali nič, ale bola to pre nás obrovská skúsenosť. Táto pôvodná partia sa rozpadla, predsa len žiaci odchádzajú, žiaci prichádzajú, ako normálne v škole. A vyrastajú. V podstate pred nejakým, ja neviem, zhruba pol rokom sa dala dokopy táto partia. Vzniklo to tak, že zhruba po pol roku nečinnosti ma určití ľudia oslovili, že teda, či sa bude spievať. Tak dali sme sa dokopy, cvičíme po víkendoch, ak sa dá aj povedzme zúška, alebo tak. Ale už nie sme teda akože zúškarská kapela. Neviem teda, že kde tie naše pokusy teda akože skončia. Zatiaľ sme začali vlastne cudzími akože vecami, nie vlastnými, ale vlastne po tomto koncertíku, respektíve možno ešte teda na Krmickej bašte, uvidíme, máme to tam prisľúbené, tak určite chceme začať vlastne, teda aj vlastnú tvorbu. Zatiaľ nevieme, skutočne nevieme, že čo, sú nahodené niektoré veci, či už u mňa, niečo má Michal, takže možno, že na budúcich prameňoch budúcoročných už sa teda budeme môcť prezentovať aj vlastnou tvorbou. Ale tak máte sa isto na čo tešiť, lebo však my sme dosť činní a tvoriví ľudia, samozrejme plní kreativity, takže či už naše vlastné alebo prebraté, tak trošku skúšujeme a budeme si to vydávať, že to je ako niečo od nás. Dobre, takže teraz nasleduje skladba Slova pošepnúť. Je to pieseň, ako sa volá teda aj CD-čko skupiny Tajf, ktoré sme nahrali, prvé a vlastne jediné. A tak vám teda zaspievam. Thank you.
gitaru svoju sa vôbec nepočujem. Hral som tam aj nejakú džinu pila a vôbec som ani nepočul, keď som sa nepytil. Nepočujem sa tu vôbec zrazu. Ďakujem. Ďalšia pieseň bude pieseň Nedokonalý. No, zase autorom, či už textu aj teda melódie je Maroš Vojtko. Mal by sa tu ukázať, neviem teda, že či už je tu. Asi ešte nie, takže ho dnes tiež budete vidieť. Ale ešte sa mu bude čkať, lebo ho budeme dospomínať. No, síce teda akože zloží nejakej inej kapelky, ale teda ho tu dneska uvidíme. Takže pieseň Nedokonalý, myslím si, že nebudeme už k tomu viac teraz hovoriť. Svoje obrázky ukázali svetu. Raz je všetko jednoduché, na druhý krát zložité. Všetky sveta rozumí si nenosíme v zošite. Jedným uchodnú a druhým on, ako spieva priateľ môj. Nemusí sa podariť, veď človek nie je stroj. Základných otázok nestvoril by nikto svoj farebný obrázok vyšívaný nitkou. Tá malá detská otázka každom asi drieme, až sa k nej raz notackám otvorí mi dvere. Raz je všetko jednoduché, na druhý krát zložité. Všetky sveta rozumí si nenosíme v zošite. Jedným rukom rúb a druhým rúb, ako spieva priateľ môj. Nemusí sa podaviť, veď človek nie je stroj. Oh,
vidím, že na budúce, že budem si fakt spievať bez textov, aj ten vietor je proti mne. Je to v kýbli dneska. No, my ste sa tak krásne rozplieskali, tak my vás teraz trošku uspíme. Lebo to, čo nám sa, to je jedna krásna pesička, ktorá sa volá Až raz. Aj to v takom príjemnom, melancholickom, pomalom tempu, takže ak niekto to zaspie, ja sa veľmi nebudem hnevať, lebo naozaj je to také ideálne na zaspatie večerné, pri nejakej silnej robote. Pri tejto piesni si vždy spomeniem na Pátra Gerharda z Kremnice, už je to akože v Kremnici. Vždy sa zúčastňoval našich koncertov, tak musím povedať, keď sme hrali, tak vždy prišiel vianočné koncerty, dokonca sme mali aj v kostole jeden alebo dva. A toto bola jeho srdcovka. Vždy si akože zažiadal, aby sme mu zahrali, takže tak trošku telepaticky mu ju posielame. A samozrejme ju venujeme aj teda všetkým vám. Takže pieseň Až raz. Až raz budem utekať proti vetru v daždi, uchytí mi myšlienky a v nebi zavraždí. Až raz pôjdem náhodou hore brehom k Bohu, nájdem mŕtve myšlienky, podložia mi nohu. Na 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 sám sebou nájdem cestu poli, na jej konci pochopím, že život za vše bolí. Na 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 sám sebou, asi ťa raz povediem, až raz budem myšlienkou, až raz pôjdem náhodou, až raz celkom odídem, až zas budem myšlienkou, asi ťa zas povediem. Na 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 na
očakáva, že keď človek hovorí, tak to robí potom na konci píp, píp. Ale, no, ja sa totiž neviem až tak vyjadrať v takej odbornej terminológii, ako oni tu zašlo, ten mám jack, hentam toto. Tak ja to vždy tak poviem, ako mi to tak príde, no, tak možno to vždy tak vyznie blbo. No, nasledujúca pieseň, je to zaujímavé, že v podstate nie je autorom ani Maroš Vojtko, ani Rado Junas, ani ja to nie, ale Tomáš Edelsberger, to je jeden z ďalších vlastne plodných autorov, ktorý v prvých nejakých tých, v prvom tom zrode Tajfu, teda akože tam pôsobil, volá sa Viem niečo, no a my sme ju vlastne takýmto spôsobom nacvičili. Viem niečo, čo sa oplatí, viem niečo, čo sa oplatí. Na čo nestačí ani čert rovný. Viem niečo, čo sa oplatí, viem niečo, čo sa oplatí. Na naďovskú bránu, keď pod nosom máš širokú, a krok po kroku nájdeš správny smer, nájdeš správny smer. Keď silný rôznymi zmenami, takisto ako podobne, ak sa vám zdá, že sú tu nejakí členovia Jasoňa, prípadne nejakých iných kapiel, tak to nie je očný klam. My sme naozaj tu tak pozliepaní z rôznych kapiel. Ináč musím fakt tomu povedať, že do poslednej chvíle to s nami v kapele ešte nejak akože pracuje personálne. Mali sme mať ešte perkusionistu, žiaľ nemáme. My sme nechceli nič vlastne do koncertu robiť s tým, aby zase neboli tu nejaké veľké zmeny. Vlastne mne to dosť dlho totiž trvá, pokým sa naučím niečo na nohe hrať, takže tie perkusie by boli dosť zložité v tomto prípade. Takže ono to trošku chýba, ale určite teda akože člen kapely bude perkusionista, rieši sa to, takže uvidíme, čo bude ďalej. No, pieseň Vertikári. Hej, to je to, čo nasleduje ďalej. No, Radko je nás teraz spozornil, pretože je autorom tejto piesne. To je taká typická jeho pieseň, ľudia, keby ste vedeli, akú basu tam on nahadzuje. A čo to bolo úsilie napočúvať tú jeho basu, lebo však nie je on veľký flagor, maximálny profesionál, že tam behá a ja tam proste počím krok, keď som to počúvala. Zatínalo som, že preboha, tak toto budem musieť hrať. Ale tak ma budete počuť a dúfam, že vás sa vám to bude páčiť. Vrklinom dažďom a vetrom ošľahami pestré príbehy nosili do lien aj zim. Dolný v derahu plechu dôkladne ukryté pred tichom poslušne hlásili sa
smrtu v tebe v tom. Oblaky, asi čo iný nepáli. Skákať cez vláky, nehaniť osud. Som sa nimi poriadne vypadal.
moja búrka. Nájsť kúsok svetla v tmách, skúšať vždy stávať a nebúrať. A napriek chybám hľadať, čo zmysel má. Nájsť kúsok pokoja v búrka, nájsť kúsok svetla v tmách, skúšať vždy stávať a nebúrať. Čo zmysel má nájsť uspokoja v búrkach, nájsť kúsok svetla v tmách, skúšať vždy stávať a nebúrať. A napriek chybám hľadať, čo zmysel má nájsť uspokoja v búrkach, nájsť kúsok svetla v tmách, skúšať vždy stávať a nebúrať. A napriek chybám hľadať, čo zmysel má. Ďakujeme veľmi pekne. Tak my sme to tak nejak strašne narýchlo spravili. Takže Robin vám vysvetlí, ako ideme ďalej postupovať. No, keďže je to tak, ako to je, ja teraz poprosím Radka Junasa, Maroša takisto. No, poď. Spravíme mu podobný trafík. Došiel si včas, tak čo už, no? Asi tak potrebujú povzbudiť trošku, neviem. No a zahráme sa takú lotériu. Máme tu 7 vecí, 7 piesní, ktoré tu odzneli. A jednu si teraz títo dvaja páni vyberú. Môžete si vyžrebovať. No, zahráme a zaspievame s ním. Aniela! Ako oni si myslia, že si to pamätáme všetko. Dobre, zabudli no, sme pripomenúť. No, zatiaľ budú rozmýšľať, tak my zatiaľ máme. Ja som si napísal tie slova už do mobilu po minuloročnej skúsenosti z Bašty, tak počkaj, len teraz neviem, kde to mám. Dobre, vy zatiaľ ešte rozmýšľajte. My vám hodíme zatiaľ jednu pieseň. Zoznám. Tuto máte zoznam. Z neho si môžete vybrať. Prosím, prosím, toho, čo sme hrali. Jednotka. Lebo ako my si sa vyzeráme dosť profesionálne a zase až tak poprosím, profesionálni nie sme. Vy si vyberte, my vám zatiaľ zahráme na strašnú srandu vec, ktorú sme nacvičili hneď vedľa. Ideme to teda hrať? Dobre, husličky poprosím viac vybudiť, bude solo. No to teda bude. Ale rozmýšľať. To bolo také intro, aby ste videli, ja, že nie sme až taký Romane jednotvárny. Nemáme v tomto, teraz v pláne, ale... Rybárskú výpravku. Čo? Vodácku dáme. Aby sa oblúk uzavrel, tak ako sa začalo, tak sa skončí vodáckou. Výborne, to sme čakali a dúfali, že poviete práve túto, lebo to je taká naša najobľúbenejších a najvyhratejších, takže súhlasíme s vami. No Maroš, ak potrebuješ text, mám. Mám tu. Ak si všimol, ja pokračujem takisto v tradícii, ako si ty spieval s textom, tak aj ja teraz. Ale vypustilo sa mi to, tak začal fúkať vietor a bol som hotový. Ty sa snažíš byť úplnou vernou revival kapelou, hej? Ináč sranda, prišiel mi mail, kde Maroš teda akože potreboval vedieť teda, či budeme na Bašte, nebudeme. A on do programu napísal, že akože Dive Revival. Ja pozerám, reku, čo to je? No my sme akože Tonika, ale on to tak... Dive Revival, tak vlastne si začítaš. A čo po anglicky? Napodobenina má napísať.
Dobre, aby sme teda akože nezdržovali, takže pieseň Vodácka v podaní Maroša Vojtka. On to teda odspieva, my zaspievame vokály. A zahráme samozrejme. Ale ja už nespievam. Svým stávaš ty a ja ma klameš, do tváre ti popadali kvapky z Dunaja. Vypijeme kávu, čo chladne od včera, na ústa sa nám už tlačí úsmev z večera. S nami zaspievaj, s tom Nikol, starú znam melódiu. Naj, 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 naj. Pálať proti prúdu, loďou tu sa ráta. Hoď si stratil smer aj veslo, no máš kamaráta. Ďakujeme, úprimne povieme, ste nás potešili. Práve sme s Marošom hovorili, že aká je taktika mať revival. Treba sa zavčas rozpadnúť. Potom budete mať revival, tak radím aj ostatným kapelám, akože tu zúčastneným.